Zdravíme všetky hamburgerové deti, sme tu zas a znova. Dnes sa budeme baviť o tom, ak všetci chceme byť zdraví a či chceme za to vôbec zaplatiť. Ja som si kúpil malinovku za 3 eurá s nejakým super pomarančom a grepom, takže vitamínu C mám dosť. Ty si a ja kúpl... tu mám tonik, v ktorom je chyní, ktorým sa kedysi liečila malária, takže ty si ja si vlastne... Sladenú vodu. A vlastne tými antimalarikami sa lieči aj korona, tak ja vlastne možno tonikom sa tu liečím. Poďme k veci, čas beží, výplata nestojí. Čas sú peniaze a peniaze sú zdravie. Zdravie za peniaze. To je tvoja nová publikácia. Neviem, či by som to úplne nazval publikáciou, je to také hodnotenie, ktoré sme robili už druhý rok po sebe pre rok 2020. V podstate hovorí o tom, že ako sú zdraví alebo aké nejaké také kvalitatívne ukazovatele sú v jednotlivých štátoch, čo sa týka zdravia a zároveň koľko peňazí tieto štáty z verejných zdrojov dávajú na zdravotníctvo. Čiže taká hodnota za peniaze v zdravotníctve. Ty to nenapísal sám? Napísal si to. Pomáhala mi uh, naša Katka, čo je stážistka, ktorá u nás stážuje cez leto. Veľmi šikovná dievča z uh, študujúce v Maastrichte na univerzite a práve, aj z do... oblasti v public health policy. No tak poďme na to. Uh, keď to niekto počuje, že je tu nejaký rebríček, tak asi prvá vec, ktorú každého zaujíma je, že ako sme dopadli, že No dopadli sme? sme? tak, že Slovensko je z 25 hodnotených krajín. Tie krajiny sú európskych členovia OECD. Z 25 hodnotených krajín sme na 21. mieste. Takže klasicky. Takže klasicky. Trošku sme si polepšili oproti minulému roku. Asi o neviem, myslím, že dve priečky sme išli hore. Celkovo, A, ale, ale, ale počka, to, je teraz ktorý ten z tých rebríčkov? Ten, ktorý to už nejak dáva do váh, alebo to je takéto absolútne hodnotenie, že ako dobre lieči slovenské zdravotníctvo. No to je práve to, uh, tá hodnota za peniaze. Tam sú totiž to, až tri rebríčky. Taký mm. ten najzákladnejší je, nazývame nejaký nominálny alebo proste absolútne hodnoty, kde to tie poradia sú viac menej dosť také nie príliš prekvapujúce. Že je tam Island, Norsko, Švédsko, Švajčiarsko, jednoducho bohaté štáty majú dobré výsledky. Hoci aj tam nájdeme takých outlierov, že napríklad Francúzsko, ktoré dáva dosť veľa peniazy do zdravotníctva a je zároveň dosť bohaté, tak tie absolútne výsledky nemá až také úžasné. Čo to je? Z baget čo jedia, alebo? Cie to, rybat, či nie, rybat, ale Žabacie, to je veľmi zaujímavé, že napríklad e, strednomorské štáty nám tam vychádzali relatívne OK, ale práve tí Francúzi, ktorí majú istom, istým spôsobom tú dietu podobnú. A možno niektoré tie špecifické ukazovatele, možno aj tým, že e, už nie je to taký homogénny národ, že tam pribúdajú rôzne minority, ktoré potom skresľujú tie, alebo v, hýbu tými štatistikami mm -hmm. rôznymi, uh, rôznymi smermi, keďže ich zdravotný stav je väčšinou horší, čo je veľký prípad aj v prípade slovenskej rómskej populácie. Ale uh, popravde priznám, že v Francúzsku sme nejak detálne neskúmali a netrúfam si odpovedať, že prečo to tak je. No a druhý rebríček je, že sme zobrali vlastne tieto nominálne hodnotenia a prevažili to výdavkami na HDP, tam napríklad na prvom mieste vyšlo Írsko, ale ktorý trošku ako na tým uvažujete, tak vás asi hneď napadne, že toto je trošku zase také skreslené tým, že napríklad Írsko má relatívne vysoké HDP. Mm -hmm. Ale relatívne vysoké HDP má preto, lebo sú tam sídla zahraničných korporácií, všetké Apple, Google, Facebooky, a to im nafúkuje HDP, zároveň sa to ale nepremienia do verejných výdavkov napríklad na zdravotníctvo, uh -huh. čo potom znamená, že ich podiel zdravotníckých výdavkov na HDP je relatívne nižší oproti iným štátom, zároveň ich výsledky zdravotnícke sú celku OK a to ich vlastne vystrelilo hore. Veľmi podobný prípad je Luxembursko, kde zase to HDP je brutálne nafúknuté tými finančnými inštitúciami. Ale takéto niečo podobné zvykneme argumentovať aj pri Slovensku, my máme tiež to HDP tak trošku nafúknuté tým, že tu máme tých veľkých exportérov a, a povedzme, že verejný sektor netvorí až takú veľkú časť HDP a mzdy netvoria až takú veľkú časť HDP. Takže toto by nám akoby malo teoreticky pomáhať v tom ukazovateli, ale tak napriek tomu sme... Nestačilo, nízko, nestačilo, nestačilo, nám to, taj... nestačilo, tam sme boli v tomto druhom rebríčku, sme boli tiež niekde pri posledných prečkách, neviem už teraz hlavy kolkatý, ale kľúčový je ten tretí rebríček, ten sme sa snažili vyšperkovať tým spôsobom, že vzali sme zase tie, tie celkové, tie nominálne výsledky, potom sme vzali koľko sú výdavky na zdravotníctvo na obyvateľa, teda v eurách na obyvateľa ročne, verejné výdavky. A ešte sme tri štvrte týchto výdavkov prevážili porovnaním priemerných miest v krajine, pretože mzdy sú vlastne najvýznamnejšou položkou nákladov v zdravotníctve. A potom, aby sme to porovnanie mali trošku korektné, musíme brať do úvahy, že napríklad slovenský pacient alebo pláca poistenia, zaplatí 1500 eur, povedzme zhruba, aby si kúpil mesiac práce zdravotnej sestry. A taký istý mesiac práce zdravotnej sestry uh, si kúpi Nemec, povedzme, za 4 tisíc eur. Čiže práve tam zdá to veľkým spôsobom ovplyvňuje a my sme sa to aspoň takto uh, trošku jednoduchšie snažili očistiť. Takže toto je ten rebeček, kde sme skončili na tom 21. Na tom, tom prvom mieste. Ja si ešte pamätám, že keď ste to minulý rok publikovali, tak tam zaujímavo vyšlo Grécko ktorému sa stalo to, že bola tam kríza, bla, bla, museli osekať aj výdavky v zdravotníctve a odrazu im vyšlo, že sú extrémne efektívni, lebo dávajú malo peňazí a všetci sú tam zdraví. Áno, Grecku bolo minulý rok taký uh, práve tento zemý efekt, že tam počas krízy kresli verejné výdavky na zdravotníctvo o jednu tretinu, čo je ako absolútne neskutočné množstvo. Na Slovensku tie verejné výdavky sú niekde okolo 5 miliárd a v Grecku sa to stalo asi behom 2 rokov. Čiže ak by behom dvoch rokov na Slovensku ubudlo zo zdravotníctva miliarda 700 hmm. miliónov, tak ja si neviem predstaviť, ako, ako by to tu vyzeralo. To revolúcia. by bolo akože totálny kolaps. Napriek tomu tam to funguje. Ale samozrejme je tam istý, istý lek, že kým sa zhoršené zdravotníctvo nejakým spôsobom možno prejaví v zdraví, tak tam môže byť čas... Nie, Nie čas... Je zhoršené zdravotníctvo, ale menej, menej peniazí, peniazí zdravotníctva. Ale... A tento rok stále tiež sú nejak vysoko, he. No, no Bohužiaľ, to... bohužiaľ museli bohužiaľ. sme spraviť to, ale znie to zle. My sme ho museli vyhodiť to grecko z toho rebríčka. Z toho dôvodu, že oni strašne flakajú dáta. Oni strašne flakajú zverejňovanie Zase. štatistík. Uh, áno, s tým majú taký dlhodobý problém. Aj v zdravotníckých štatistikách. A už minule, keď sme ich robili, ako mnohé boli strašne zastarané, niektoré sme museli si trošku aproximovať. A tento rok by sme to museli ešte robiť znova a ešte intenzívnejšie, v mm -hmm. podstate tam im nič nepribudlo. Takže sme si povedali, že koniec, že nemôžeme tým, že by znova pravdepodobne zvíťazilo, pretože tie výdavky tam nejak zásadne nestúpli, tak už nemôžeme to Grécko tam férovo dávať s takými starými dátami. A myslím, že toto Grécko je také dobré premostenie na takú širšiu tému, že do akej miery peniaze ovplyvňujú kvalitu zdravotníctva a ako potom tá kvalita zdravotníctva ovplyvňuje kvalitu zdravia, zdravia ľudí. Lebo asi to nebude také úplne jednoznačné, ako si väčšina ľudí myslí. No, my keď sa pozrieme na tie výsledky toho nášho finálneho rebríčka, tak tam vidíme taký mix štátov, že zostali tam niektoré tie bohaté, Čiže napríklad, uh, napríklad Island na prvom mieste, keď to je trošku taká špecifická krajina, že maličká, veľmi špecifické podnebie a tak ďalej. Ale napríklad na čtvrtom mieste je Polsko, ktoré uh, nemalo dobré nominálne výsledky, ale má strašne nízke náklady na zdravotníctvo, čo ich hmm. vystrelilo vlastne až na to čtvrté miesto. Čiže uh, tu skutočne v tom našom herbičku hrá rolu, aký je pomer tých výdavkov na to zdravie. No ale keď sa pozrieme vlastne na to presne, čo si sa ty pýtal, tak vidíme tam, že napríklad je tam vidieť tá stopa tých stredomorských štátov, že tam nejakým spôsobom to zdravie je v celku OK, nie je to úplne, že top, ale v celku OK a ich výdavky sú relatívne uh, priemerné až nižšie, takže to ich posúva pomerne dosť vysoko. A vidíme, že napríklad na poslednom mieste, úplne na poslednom mieste toho rebríčka je Švajčiarsko. Mm -hmm. Čiže zase, aby ste to nebrali tak, že Slovensku 21. poďme pochádzať samovraždu, <laughs> lebo o, asi by sme, to... mnohí z nás by chceli byť v tej švajčiarskej nemocnici. No ale mm. práve Švajčiarsku je ten efekt, že oni majú nadpriemerné a už veľmi dobré, myslím, že v tých nominálnych výsledkoch boli na 7. mieste, čiže veľmi dobré tie zdravotné výsledky, ale extrémne drahé zdravotníctvo. To, niečo ako Amerika je. Uh, Amerika je akože super extrémne drahá a uh, Švajčiarsko je ako taký ďalší stupeň. U nich to tvorí myslím nejakých 12-13% HDP, v Amerike je to niekde okolo 17-18-19%, ale napríklad Slovensko je niekde okolo 6-7%. Čiže dvojnásobok ekonomiky švajčiarskej oproti Slovensku je zdravotníctvo. No ja som sa na toto spýtal aj preto, lebo aj my sme v Inese máme taký čitateľský krúžok raz za čas a naposledy sme čítali knižku od Robina Hensona The Elephant in the Brain, a on tam práve popisuje, ako rôzne inštitúcie, zvyky a rôzne odvetvia v ekonomike neplne ani tak tú úlohu, ktorú si ľudia myslia, ale že je tam nejaký taký ten skrytý motív. A on z jedna z tých kapitol sa týkala aj práve zdravotníctva. Je, že zdravotníctvo do určitej miery že akože áno, zachraňuje životy. Keby tu nebolo, tak veľa ľudí by umrelo skôr a trpelo by viacej. Ale potom je tu nejaká časť zdravotníctva, ktorá práve robí také niečo ako keď dieťa padne a príde maminka a pofúka mu, že uf, Bobo, aby ho nebolo. Takže aj toto je časť zdravotníctva. A on tvrdí, že to zdravotníctvo je tu uh, hlavne na tej marginálnej časti, že keď akože minieme, neviem, prvých niekoľko tisíc eur ročne na, záka na zákazníka, v tomto prípade pacienta, tak dobre, možno, že mu nejak pomáhame, ale potom tie dodatočné eurá už neprinašajú až takú, až takú veľkú hodnotu. A on práve, akýby, čo ma zaujalo, že on hovorí, že toto je akýby nejaký konsenzus a niečo, čo je známe medzi odborníkmi, nejakých výskumníkov v zdravotníctve alebo nejakých analytikov, ktorí skúmajú v zdravotníctvo a pritom medzi obyčajnými ľuďmi to akýby nie je rozšírená informácia. Hej, že keď ja poviem doma rodičom, že túto viacej peniaze zo zdravotníctva vám nepredlží život a nejak nezlepší nejaké markere zdravia, tak by mi ako nemerili. Hej, každý vie, že to lepšie zdravotníctvo sa rovná lepšie zdravie. A že oni považuje toto za keby nejaký taký konsenzus. A tam popisujú aj všetky tie štúdie, ktoré sa robili. Naozaj keby je ich pomerne veľké množstvo. Že dali niekomu, nejakej skupine ľudí náhodným spôsobom a zadarmo bezplatnú zdravotnú starostlivosť a potom ich skúmali niekoľko rokov, ako sa aj vyvíja ich zdravie, ako majú dobu dožitia, bla, bla, bla. A v zásade plus, minus neodhalili keby žiadny vplyv. No, to Švajčiarsko je dobrý príklad toho, že ty v podstate tam ten marginálny užitok z tých ďalších eur, alebo ten marginálna produktivita ďalších eur je pomerne rýchlo klesajúca, lebo čo ty vieš si kúpiť za eurá je nejaký spotrebiteľský zážitok. Že máš lepšiu postel, televízor na izbe, je vymalované, krásny záchod. To tam je ako priama úmera, tam nemáš moc čo riešiť. A potom vieš si akože kúpiť excelentnosť. To znamená, keď máš veľa peňazí, vieš si napríklad zohnať tie úplne najnovšie lieky na nejakú konkrétnu napríklad onkologickú diagnózu. Ale ako v medicíne, od, možno odčas posledných očkovaní, neexistujú akože nejaké také zázračné lieky alebo postupy, kde by bolo, že 0, 1 alebo len veľmi výnimočne. To znamená, že ty máš síce nejaký super inovatívny biologický onkologický liek, ale to, čo on dokáže, nie, že ho zješ alebo ti ho pichnú a vyličíš sa z rakoviny. On dokáže to, že miesto dvoch rokov prežiješ 3,5 roka a je ti trošku lepšie počas tých 3,5 roka, ako keby si bol na štandardnej chemoterapii. Čiže ty si vieš ako keby marginálne dokupovať trošku viac pohodlia, trošku viac prežitia, trošku menej bolesti, ale nevieš akože lineárne každým eurom zvyšovať svoje dožité roky. A vidíme to napríklad, napríklad na Slovensku, práve na rómskej komunite, ktorá má veľmi zlé ukazovatele, ktoré sa týkajú dojčenskej umrtnosti a celkovou umrtnosti maličkých detí. Pritom, ako oni chodia do tých istých nemocníc, majú tých istých lekárov, nemáme rómske nemocnice, nemáme rómskych lekárov, využívajú to isté, čo majorita, čiže ako keby ten kapitál alebo tie, tie aktíva sú im dostupné úplne rovnaké, napriek tomu tie výsledky v zdraví sú oveľa, oveľa horšie. A tam práve sa stretá to množstvo tých faktorov, tých kultúrnych, vzdelanostných, e, možno aj genetických do nejakej miery, hygienických a podobne, ktoré v tom výsledku napriek tomu, že tie zdroje sú rovnaké, znamenajú zdravotne obrovský, obrovský rozdiel, obrovský prepad. Teraz som si spomenul, že uh, my máme taký projekt, sa to volá, že Politická akadémia a tam sem tam chodí prednášať aj uh, Tomáš Salaj a on mal takú super prezentáciu, kde mal jeden graf, Kolačový, kde mal ukázať nejaký, nejakej, neviem, koncenzus viacerých štúdí, že čo vplýva na zdravie človeka. Hej, a bolo tam zdravotníctvo, možno nejakých 20-25%, potom bolo aj mena tretina nejaká genetika, nejaké predispozície, potom bolo nejaké životné prostredie, nejaký bolo nejaký 20-30%, potom tam bol nejaký životný štýl, ako sa človek správa k tomu svojmu telu, čo je, ba, a potom tam bolo, či sa mi dá, že nejaký tretí faktor, ale viem, že sa v literatúre označuje dôležité, aký má človek spoločenský status. Že sú proste v štúdie, ktoré ukazujú, že keď sú rôzni nominanti a Nobelovú cenu, tak tí, čo vyhrajú, tak tí sa dožívajú dlhšie ako tí, čo prehrajú. A akéby... Takže sa musíme posnažiť. spoločenský status je dôležitý. No a toto má... to som si vtedy odfotil celý ten slide, a odtedy to mám keby aj v hlave uložené, nie iba medzi fotkami, že naozaj ľudia precenujú to, aký veľký vplyv má zdravotníctvo a ten doktor s tými tabletkami a sestrička na ich zdravotný stav. Že to je do veľkej miery ako genetika, ako sa správam, kde žijem, aký mám status. Tak keď si vezme, že drví väčšinu z nás, nezabije korona, ale zabije nás infarkt, rakovina alebo nejaká cievná príhoda. A tretia naj, najčastejšia najčastejší dôvod umrtia v Amerike je pochybenie v nemocniciach a, a nejaké zlé diagnózy a infekcie a zabudnuté skalpely v bruchu. No ale keď si vezmeme, že väčšinou zabíjajú teda, alebo zabíjajú väčšinou, na konci života sú chronické choroby, nad nimi má do veľkej miery 90% ovplyvňuje sám pacient. Lekár samotný proste len vedie za ruku, alebo zdravotníckí pracovníci vedú za ruku, ukazujú, radia, pomáhajú. Keď je veľmi zlé, proste už keď ti rupne tá cieva, tak áno, je tam nejaká akutná starostlivosť, že ťa otvoria, zošijú alebo nalejú do teba krv. Ale pri tom, čo najviac ovplyvňuje ten náš finálny zdravotný stav, proste do veľkej miery e, fungujeme my ako sami sebe, sami sebe lekárom, ak to mám takto povedať. Manažeri zdravia. Manažeri zdravia, hej. Čiže tu je potom otázne, že čo si zahraníme do tej kolonky zdravotníctvo. Áno, ak je to ten chlap so skalpelom a e, pani proste s infúziou, tak e, tam tá šanca tých nejak, ovplyvniť tie nejakútne stavy je v celku malá. Na druhej strane, dnes vidíme, že jak postupuje ten paternalizmus, tak e, štát rieši aj to, koľko cukru skonzumujeme, aké, koľko toho vyfajčíme, ako sa hýbeme, koľko sa hýbu detí. Čiže keď ty si do toho verejného zdravotníctva alebo verejného zdravia do tej kolonky zasunieš aj všetky tieto veci, že teda tu zdravotníctvo je zodpovedné aj za to, koľko fajčíme a či sme tuční a či sa hýbeme, no tak potom už áno, tak potom zdravotníctvo to ovplyvňuje. Ale to samozrejme potom vytvára ďalšie otázky, že, že ako... A ako vlastne dokáže zasiahnuť do toho, ako my žijeme, ako sa správame. Akurát som rozmýšľal na tým, že či ako politik vydá nejaký zákon, že... A, a vidíme, že snažia, aj, aj. vidíme, že sa snažia, vidíme, že sa snažia, akože fajčenie je tvrdopotláčané, hmm. uh, konzumácia cukru, možno sa dostaneme ku konzumácii mesa a ďalším veciam. Po zároveň... posilka, každý... To, krám... to som ešte nepočul, ale... Ako, už môžeme, zaviesť. môžeme zaviesť, my sme tam už každý. <laughs> Píšeme si do programu našej budúcej strany, <laughs> ale... Vidíme, že ako sú tu takéto, takéto snahy. Na druhej strane toto zase spôsobuje, že môžu nastať veľké omily. Slávna uh, aféra okolo masla, keď v podstate uh, celosvetovo propagovaný životný štýl bol na rastlinných tukoch a karbohydrátoch. A v podstate dnes vidíme, že do veľkej miery uh, toto padlo a oveľa viac sa rozvetvila tá predstava toho, čo je zdravý životný štýl. Čiže keď sa to snažíme potom nejakým takýmto spôsobom centralizovať pod tú hlavičku nejakého štátneho zdravia a starostlivosti o zdravie občanov, tak zase môže tam prichádzať k mnohým zlyhaniam a chybám a e, vlastne, že to minie tú individualitu jednotlivých ľudí, ktorých mm. možno každý má nejaký iný, iný prístup. A potom je tu vlastne aj tá meta otázka, že či to teda vôbec má byť otázka štátu a či my máme akože snažiť, či je povinnosť maximalizovať našu dobu dožitia a maximalizovať naše roky strávené v zdraví a keď ja proste sa chcem dofetovať a umrieť v 30 ako roková da, legenda, da tak, si tonik. Tak, tak proste je to moja voľba a Teraz je to ako nejaká taká morálna otázka, no, či je to dobré, zle. Tí ľudia, ktorí takto argumentujú, tak nehovoria, že to je morálna otázka, ale tak máme tu nejaký systém verejného zdravotníctva, za ktoré platíme prostredníctvom zdravotných odvodov, ktoré sú povidné a tým, že ja teraz tu fajčím cigarety a pijem toniky, tak tým externalizujem náklady na svoju budúcu zdravotnú starostlivosť na ostatných ľudí, takže preto ten štát hovorí, že má právo nejak manažovať moje neresti. Ale hovorím, toto je akože argument tých ľudí, ktorí o, o tom hovoria, že... On, on býva niekedy dokonca aj širší, že my vlastne vytvárame HDP a tým, že my sme chorí, tak vlastne uh, prichádza k strate produktivity v rámci ekonomiky a tá ekonomika nie je tak bohatá, ako by mohla byť... Či, či mi pripomínaš náš diel o gastrolistkoch, kde o... takéto štúdiky existovali? A kde sme ich aj spomínali? Ale keď si o tom rozprával, o tom, že aké tam nie je ten priamy link medzi zdravotníctvom a zdravím, tak to mi trošku pripomenulo aj niečo, čo existuje v mojej téme a to je školstvo. Že tam tiež väčšina ľudí si myslí, že keď akože máme nejak nekvalitné školy, školy, ktoré povedzme nedopada, nemajú najlepšie výsledky v medzinárodných testovaniach PISA, takže tu máme nejakú stratenú generáciu a že tí mladí ľudia, dove, čo z nich vyrastie, čo z nich bude, budú tu proste chodiť a naražať do stien úplne, nenajdu si prácu. A on to asi také jednoduché nie, lebo aj v tom vzdelávacom výskume existujú rôzne štúdie, ktoré ukazujú, že povedzme silná korelácia medzi výsledkami PISA a IQ. Hej, že, a IQ je niečo, čo je silno definované alebo ovplyvňované genetikou. A to sa nedá úplne ľahko nejak manažovať za ministerstva školstva. Hej? alebo potom sú úplne zaujímavé štúdie, ktoré ukazujú napríklad na vplyv rodičov na to, ako to dieťa, aké dosiahne vzdelanie a aké, aké bude mať, povedzme, neviem, aké bude mať prácu, aké bude mať zárovky v budúcnosti a tam sa tiež ukazuje, že je minimálny vplyv, aké by nejaké vychovie rodičov. Teda tie deti tiež nie sú nejaká plastelina, čo si môžeme vymodelovať, že tuto z nich vychováme nejakých budúcich ajtičkarov, a nie je to také ako keby priamočiare, že kvalitný učiteľ a kvalitné školy sa rovná najlepší deti, ktorí dosahnú vysoké výsledky v, v PISA. A taký podobný kolačový graf, aký existuje v tom zdravotníctve, s tými rôznymi vplyvmi, rôznymi faktormi, tak existuje aj za školstvo a tam je to tiež podobne, že ten učiteľ nejaký kvalitný má vplyv nejakých 15-20%, dobrá škola má vplyv 15% a potom zvyšok je nejaké to prostredie, ktoré nevieme nejak nadefinovať a potom samozrejme genetika. Takže to je taká podobná téma, že ľudia keby nadhodnocujú to, ako dokáže ten systém školstva vytvoriť z ľudí neviem, dobrých matematikov alebo dobrých ITčkarov a podobne. Ja si myslím, že na zdravotníctvo by sme nemali nazerať ako na niečo, čo nám dokáže predlžiť život o x rokov a dokáže nás vylečiť zo všetkých chorob a problémov. Ja sa asi zopakujem a budem to v budúcnosti hovoriť ešte často, že zdravotníctvo je hlavne o takom spotrebiteľskom zážitku, že ty uh, vieš asi, alebo aj to možno aj tušíš, že zomrieš na, na základe svojich aktivít za posledných 30, 40, 50 rokov. Samozrejme, môžete zraziť auto alebo niečo podobné, ale väčšina z nás jednoducho bude mať smrť v dôsledku svojich činností nejakej forme. Ale o... to zdravotníctvo je niečo, čo ako keby v istých etapách môže byť takou barličkou, že ty jednoducho, chceš mať ten telefón a keď ti odpadne mama, tak proste chceš zavolať a chceš, aby prišla tá sanitka, aby odviezla a keď je zistí nejaký problém, tak vieš, že možno asi, asi ju nezachránia, pridajú ďalších 40 rokov života, ale jednoducho, že znižia aj bolesti, že dožije sa možno niekoľko rokov viac, bude pohyblivejšia, bude sa vedieť o seba postarať, nebude mať z toho nejaký tvrdý negatívny zážitok, že to prežije v rozumnom prostredí s príjemnými ľuďmi. Jednoducho, kvalitné zdravotníctvo je také, čo ti možno nedodá roky života, ale keď sa dostaneš do situácií, keď tvoje zdravie má problémy, tak ho riešia a je to príjemný zážitok. Ja by som to prirovnal... Uh, možno k holičovi, že keď si plešadý, tak holič ti nepomôže, ale keď k nemu prídeš, tak ešte ti to tak nejak dostrihne, aby si vyzeral tak nejak v tom zrkadle. Pokeď a keď sa o živote, čo je nové. Keď sa te o živote a je to taký zážitok, že síce tú plešinu nevyriešil, ale celé je to také nejaké lepšie a si spokojnejší, ako si bol predtým. A o tom je aj to zdravotníctvo, že možno to tvoje zdravie nejakým zásadným spôsobom neskočí dopredu, ale potom, potom v strete s tým zdravotníctvom ty jednoducho máš pocit, že si, si, si dostal službu, ktorá uspokojila tvoje potreby. Ale keď na to nazeráme týmto spôsobom, je veľmi dôležité hovoriť o tom, koľko to stojí. Pretože ten potenciál, hlavne v týchto systémoch, ktoré panujú vo väčšine vyspelých štátov, teda toho nejakého univerzálneho poistenia a tých socializovaného zdravotníctva, je, že my tých potreb môžeme mať nekonečno a veľmi rýchlo sa ten systém dokáže vyčerpať na nejakú konkrétnu potrebu a v tých ostatných potrebách budú vznikať strašné diery. Vidíme to aj na Slovensku, že my máme napríklad, my máme pomerne veľa peňazí na východ európske pomery na zdravotníctvo, v niektorých veciach sme celku dobrí, ja neviem, napríklad starostlivosť o kardioveci a tak. Na strane druhej máme tie nemocnice, kde rastú tie huby a, a podobne, čiže, čiže, je podľa mňa, tým sa vlastne vrátim úplne na začiatok k tomu nášmu hodnoteniu, že tá hodnota za peniaze je tam veľmi dôležitá, pretože my sa netvárime, že tu alebo nemali by sme sa tváriť, že tu kupujeme si nesmrteľnosť, ale jednoducho kupujeme si nejaký spotrebiteľský zážitok a ten by mal mať primeranú cenu, aby sme si ho vedeli do budúcna kúpiť viac a viac. Ja myslím, že toto je krásne ukončenie dnešného dielu. Želáme všetkým veľa zdravia, veľa zdaru. Aby ste nemuseli chodiť do tých nemocníc. A keď už, tak je to namakaný super zážitok s úsmevavými sestričkami a mudrými doktormi Sovami. Majte sa. Rozdáv.